milová dúlavé psy. Dorotka sa pred školou hádzala do plata. Najprv na brucho a potom si v barine vybárala aj chrbát. Okolo nej stáli spolužiačky a s hrôzou v očiach pozerali na jej divadelné vystúpenie. Viete, aké je to príjemné? Skúste to aj vy, nahovárala ich Dorotka. Vedela totiž, že malé princezné sa môžu váľať v blate. A okrem toho mala na sebe nový kabát, ktorý bolo treba vyskúšať. Získala si u spolužiačok obdiv. To by hocikto nedokázal, povedali si. Práve išiel okolo jeden špinavý, túlavý pes. Čau, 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 zvýskla od radosti Dorotka. Ponúkla mu nezjedenú 10 a vyhlásila, že to ich dávno pradávno zatúlaný pes Brok. Je cvičený a ona ho musí zobrať domov. Po ceste stretla ďalších dvoch strakatých túlavých psíkov, čo sa volali Ťula a Kara. Aj tí samozrejme patrili Dorotkyným rodičom. Kedysi dávno vedeli chodiť na zadných nohách aj na kolobežke, ale potom sa stratili a nik už ani len nedúfal, že ich opäť nájdu. Medzičasom všetky kúsky zabudli. Poďte pekne so mnou, mama sa poteší. Kde ste tak dlho boli? Strašne sme za vami plakali. Dorotka sa vliekla domov a keď onedlho stratila obecenstvo, ktoré ju na kúsku cesty odprevádzalo, stiahlo jej žalúdok. Ešte, že vás mám, pomyslela si obzrúť sa za psím sprievodom. Na streche bytovky sedela Bebe a opaľovala si tvár. Kto je to? Pýtala sa Dorotky Bebe. Naši psi. Kedysi dávno sa nám stratili a teraz ich vediem domov. Aha, to určite. Ja oddychujem. Zajtra letím do Brazílie. Čo si taká špinavá? Spadla som. Výchožka organizovala preteky v behu. Potom sme hráli kráľu, daj bojačka. Dorotka vošla do obchodu a zúfala si. Čo len s tými cvičenými psami urobí? Vedela totiž, že tie psy sú naozaj jej, že kedysi dávno ich určite mala, ale nebola si taká istá, že aj mama si na tých chlpáčov spomenie. O tatovi ani nehovoriac. Tu ma čakajte, hneď sa vrátim. Zablátená princezna nastúpila do výťahu a bolo jej do plaču. Keby si ten výťah povedal, prečo by som sa tu mal voziť hore, dolu a dolu hore? Ušiel by. A Dorotka medzi tým stláčala všetky gombíky. Zvonček, stop, aj gombíky s číselným označením poschodia. Odrazu sa výťah zasekol. Ale nakoniec si to výťah rozmyslel a pohol sa dolu. Práve vtedy šiel okolo kouboj Stano. Zbadal psíkov a hovorí: Jej, Danky, kde ste sa tu vzali? Vôbec sa mu tie psy nebáli. Naopak, pekne sa pozdravili a išli za ním. Lebo čo keď im niekam vezme? Veď naposledy vzal ich kamaráta Rikáča do cirkusu.